Čaute ľudia, nového videa dneska som tu s kamošom a ideme sa bicyklovať a on na YouTube sa volá S.K. veľkým, Tech Bahno s malým a ja sa volám Tux Potel Lukáš. Presne tak, dajte odber a like. Dajte odber a like, aby Tu je kostolík. dostal. No hej, dajte mu, vylajkujte to, že normálne až mobil mu vybuchne. Aj mňa ukáž, aj mňa ukáž, bo ty mňa na videu neukážuješ. A ja som taký pomaly bicykl ti ho držíš. No poď. Ľudia, ja som sa pogalcal. Ideme dole. Poďme a vám ukážeme novú ulicu. Pozrite, to bola nová. Dúfam, že na mňa nezatúbi takto jak predtým. Že Kubo predtým na mňa takto zatúbil. Ešte je pekný krasie, potým, popřesne. A ja som nevidel to auto. Ja som nevidel a to už bolo 5 hodín a to už nemusíš riešiť. Neudáš na políciu, keď sme najlepší kamaráti, ne?